Oznámenie číslo 8745. 5. februára 1964. Rôzny osud duší po smrti. Ja sám som s vami, keď počujete moje slovo, a moja blízkosť vás musí naplniť svetlom a silou, pretože zdrojom tohto svetla a sily som ja sám. To, že teraz z toho telesne nič nepociťujete, je nutné kvôli vám samým, pretože by vaše slabé telo zahynulo, ak by som moje vyžarovanie nesústredil iba na vašu dušu, ktorá už dokáže zniesť aj väčšiu mieru svetla a sily, pričom sa v tomto stave cíti veľmi šťastná a blažená. Teraz tomu musíte veriť, keďže vám nemôžem dať iný dôkaz, ako to, že ak počujete moje slovo, tak toto slovo aj musí priniesť vašej duši blaženosť, čo je teda dôkazom môjho priameho kontaktu s vami, pretože moje slovo je svetlo a sila, a preto sa ho aj máte vždy pevne držať. A ak vo vás tento pocit už nemôže zaniknúť, tak je to viditeľným znakom mojej prítomnosti, ktorý vás bude vždy potešovať, a to aj vtedy, ak toto dôverné púto uvoľníte opätovným nasledovaním sveta a jeho požiadaviek. Budete stále naplnení svetlom a silou a dokážete odolávať všetkým pokušeniam sveta, váš pohľad bude neustále obrátený ku mne a nikdy viac ma už neopustíte, pričom vás, ktorí ste sa takto stali mojimi skrze dôverné puto so mnou, už neopustím ani ja. A keďže vás chcem vždy a znova potešovať, zasvetím vás do hlbokých tajomstiev, do vedomostí, ktoré vám môžem odovzdať iba ja, pretože sa týkajú duchovných oblastí, ktoré sú pre vás ako ľudí stále neprístupné, pokiaľ vám ich ja sám neodhalím. Také poznatky vás potom vždy potešia a dokážu aj moju nesmiernu lásku k vám. Prechod z pozemského života do duchovnej ríše úplne zodpovedá stavu zrelosti človeka, a preto je u každého celkom odlišný. Duša, ktorá je stále nedokonale sformovaná, ktorá nedokáže prejaviť veľa lásky, zvyčajne nevie, že je už fyzicky mŕtva. Stále sa pohybuje v rovnakom prostredí, všade pritom naráža na prekážky, vyplývajúce zo skutočnosti, že stále verí, že je ešte nažive. Nie je nikým ani vypočutá, a ani nie je schopná robiť veci, ktoré robila na zemi a nedokáže si to všetko vysvetliť. Takáto duša je tiež zahalená v temnote, ktorá ju všade obklopuje a ktorej stupeň nepreniknuteľnosti vždy určuje úroveň jej nízkeho stupňa lásky, kedy táto temnota občas prechádza aj do stavu mierneho súmraku. A preto takáto duša nie je šťastná, blúdi po okolí a prilne k rovnako zmýšľajúcim ľuďom na zemi, pričom sa im snaží vnútiť svoje myšlienky. Zároveň však od seba odháňa všetky bytosti, ktoré by jej chceli pomôcť v jej situácii, v ktorej by tiež mohla uviaznúť na veľmi dlhú dobu, alebo sa môže ešte aj zhoršiť, pokiaľ nevstúpi do seba a nezačne o svojom stave vážne uvažovať. Ak ale opustí zem duša, ktorá neviedla zlý spôsob života, a ktorá tiež získala malé zásluhy prostredníctvom skutkov lásky, ktorá však bola málo ochotná uveriť a nenašla ma v Ježišovi na zemi, tiež často nevie, že fyzicky už na zemi nežije. Blúdi rozsiahlými osamelými oblastiami, aj keď v miernom súmraku, no napriek tomu nedokáže nič rozpoznať, nestretne žiadne iné bytosti a je sama iba so svojimi myšlienkami, ktoré sa však týkajú iba mnohých najrozmanitejších svetských vecí, po ktorých stále túži, ktoré si ale nemôže nijakým spôsobom zadovážiť, čo si nedokáže nijako vysvetliť. A preto trpí ich nedostatkom. Myslí si, že sem bola premiestnená buď nejakou katastrofickou udalosťou, alebo ju bez jej vedomia do tejto pustej krajiny preniesli nejakí ľudia so zlými úmyslami. Kvôli tomu sa teraz neustále obzerá okolo seba, aby našla z tejto krajiny cestu von.
Takýmito oblastiami pritom môže blúdiť aj nekonečne dlho, až kým cestou cez túto pustinu pomaly aj v sebe nepríde k iným myšlienkam, a potom sa tiež stretne s bytosťami rovnakého druhu, čo už pre ňu bude znamenať malý pokrok. Pretože ako náhle môže nastať výmena myšlienok, existuje aj možnosť takú dušu poučiť, lebo väčšinou sú to svetelné bytosti, ktoré potom k takýmto dušiam pristupujú zahalení v rovnakom obale, v ktorom sa nachádzajú oni sami, aby im pomohli spoznať samých seba. Následne sa aj pre ne môže začať pomalý výstup do výšin. A teraz, ak svoj pozemský život opúšťa duša, ktorá ma na zemi spoznala, ktorej život bol naplnený kráčaním po ceste lásky, ktorá verila vo mňa v Ježišovi a teda je aj vykúpená z pôvodnej viny, potom táto duša vystúpi rovno do ríše svetla. To znamená, že sa ocitne v nádhernej oblasti, kde pociťuje a zažíva najhlbšie šťastie, kde je prijímaná bytosťami, ktoré sú rovnako preniknuté svetlom, ako ona, pričom znovu uvidí aj svojich blízkych. Odhodí od seba posledné zvyšky pozemských ťažkostí a vždy sa už bude môcť premiestňovať podľa svojej túžby, kamkoľvek by chcela ísť, a zdržiavať sa tam, kdekoľvek by chcela byť. Pocíti blaženosť, o akej na zemi nemala žiadnu predstavu. Zahorí najvrúcnejšou láskou ku mne, ktorý pre každého z vás pripravujem takúto slávu a nádheru. Blesku rýchlo tiež rozpozná to, čo bolo pre ňu doteraz neznáme, či už to je poznanie najhlbšej múdrosti, alebo či už to je poznanie duchovných oblastí, ktoré sa vám na zemi nedajú ani len zďaleka opísať. V prekypujúcej láske sa obráti k bytostiam, ktoré potrebujú jej pomoc, či už na zemi, alebo v ríši na druhom svete. Bude mi chcieť slúžiť so všetkou oddanosťou a spojiť sa s rovnako vyspelými bytostiami, kvôli čo najväčšej koncentrácii, pôsobeniu a rozvoju sily, na zvládnutie takých záchranných prác, ktoré si vyžadujú nesmierne veľkú silu. Pre takúto dušu je prechod zo zeme do duchovnej ríše iba prebudením z doteraz mŕtvého stavu do života. Pretože odkedy prišla k skutočnému životu, stav, ako ľudskej bytosti, sa jej teraz javí už iba ako stav smrti, a preto sa teraz plná milosrdnej lásky obracia k stále mŕtvým ľuďom, aby im pomohla tiež ožiť. Lebo žiadne ľudské oko nikdy nevidelo a žiadne ľudské ucho nikdy nepočulo, čo som pripravil pre tých, ktorí ma milujú. Keby ste vy ľudia na zemi len tušili, aký osud vás tam môže čakať, skutočne by ste sa o jeho dosiahnutie usilovali všetkými vašimi zmyslami. Ale tieto vedomosti vám nemôžu byť vopred dané. Môžu vám byť síce formou informácií predložené, no pokiaľ o nich nemáte žiadne dôkazy, tak pre vás takéto informácie znamenajú príliš málo na to, aby ste ich mohli aj vážne ohodnotiť. Pre dušu je teda nesmierne úžasné, keď môže bezprostredne po svojej fyzickej smrti vymeniť život na zemi za život v ríši svetla, keď už nemusí na druhom svete prechádzať zložitým procesom dozrievania. Pretože to často môže trvať ešte nekonečne dlhý čas, ak sa potrebnej duši nedostáva veľa lásky plných príhovorov zo strany ľudí, kedy sa od nich opäť dočká príhovoru vo forme láskavých myšlienok iba ten, ktorý na zemi sám konal skutky lásky. Jej vývoj smerom nahor po lásky plných príhovoroch totiž bude prebiehať ľahšie, pričom aj jej túžba po opätovnom stretnutí s jeho blízkymi môže byť pre ňu veľkou hnacou silou v jej vývoji. Rovnako aj každý vyučujúci duchovný priateľ, ktorého učenie duša prijíma, jej pomôže rýchlejšie dozrieť. Ale vy ľudia nemôžete získať o tomto všetkom správnu predstavu, pokiaľ sa nachádzate na zemi. Môžete o všetkom dostať iba náznaky, tak aj o rôznych sférach,
ktoré by sa mohli stať príbytkom vašej duše. A každý človek by mal byť vďačný za choroby a utrpenia všetkých druhov, ktoré zaručene duši prinesú lepší osud, nech by už bol akýkoľvek, ako keby odišla zo zeme bez utrpenia, za predpokladu, že by ešte nemala stupeň lásky a viery jednej svetla plnej duše, čo by jej už rovno zaručovalo život v ríši svetla. Lež väčšina ľudí je bez lásky a bez viery v Ježiša Krista. A pre nich nebude prechod zo života do smrti príjemný, pretože na druhom svete nájdu to, o čo sa usilovali na zemi. Túžba po pozemskom svete bude medzi takýmito svetskými dušami stále prehnane veľká, no napriek tomu už k jej naplneniu u nich nedôjde. Takéto duše si totiž vytvoria v zdanlivej existencii svoj vlastný svet, ale čoskoro zistia, že je iba vzdušným útvarom, ktorý sa časom sám rozpustí. Následne si uvedomia, že sa nachádzajú vo veľmi biednom stave a preto začnú túžiť po zmene svojej situácie. Potom sa im dostane aj pomoci. Ale ani tí, ktorí na zemi nežili ani zle, ale ani dobre, nemôžu očakávať závideniahodný osud v ríši na druhom svete. Aj keď ich nebude tiesniť najhlbšia temnota, no predsa ich bude mučiť ich nevedomosť, pretože nebudú vedieť nájsť vysvetlenie na to, že prečo nič nevidia, nemôžu s nikým hovoriť, a napriek tomu existujú. Budú mať iba malú silu, pričom len ak pomyslia na mňa, bude okolo nich trochu jasnejšie. A až potom im budú môcť moji poslovia svetla výjsť v ústrety a pomôcť im zlepšiť ich situáciu, za predpokladu, že sa nechajú poučiť a zanechajú svoje predchádzajúce názory a postoje. Avšak blahoslavení sú tí, ktorí nemajú všetky tieto ťažké skúsenosti v ríši na druhom svete, pre ktorých je kráľovstvo svetla otvorené a ktorým je teraz dovolené zmocniť sa všetkej slávy a nádhery, ktorú Otec hojne ponúka svojim deťom, pretože ich miluje a oni na jeho lásku teraz tiež odpovedajú. Amen.